A máme tu nové video. Dopozeraj do konca. Na konci videa bude odkaz pre všetkých followerov. Už je teraz perfektný strih, taký precízny. Hej. No. Aha, hovno. No tak, Jaro skončil osratý. Čo na to povieš? Nič, to dobré. No, tá už sme tu. Jaro osratú mikinu. Už nie. No ukáž, kde je táto značka? Označkované. Však ukáž tam to. A kde pošlo? Tak kde je tu prímo na bicyklu? Lepšie by si na to nestúpil. No to je jedno. A čakáme na Kuba. Tak, urobím ďalší strih, keď tu bude. Takže tak. Ja už to beriem do ruky. Kde je? Nehaj. Tam je. Čekaj, na kameru nič neznám nájsť. Čekaj. Tam je. Vidíš, čakaj. Rusím tam dá, co ešte kúkaj proste tam. No, takže teraz sme v bunkri. Tuto. Celodenný trip. Dobre. To ty si to celé zrobil toto? A to ty tu budeš mať bunker? A neznám, že jak to zrobiť. Ale zatiaľ sa tak prídem a kúkam. Tu som to zrobil prvá, by sa mi nepodarilo. Voda mi čisto plavila. To neznám, no. No. Ale taký som nápad Ty. dostal. Idem kúknúť. Taký nápad som dostal. Tichšie, bo tu je hneďka cesta. Však nevadí, to v pohode. To pohoda. Že keby sme si presne, že by sme na tenko navdali lano a tak by sme... No však. To bolo dobre. Nejak by sme ho tam zaviazali. Ja by som to vylezol. Hej? Hej. Je to dobre. A s každým vám zoberme lano. Neviem. Už trikujeme. Keď chceš si zrobiť lano. Ale No. tu normálne, ten poloostrov som zrobil ja. To- voda ide. To ten? Už to je ostrov prakticky. To dobre. Prakticky aj fyzicky, ne? Hej. Všetko dokopy. Dobre, to je môj trón. No! Tak ideme do Odorína. Porobiť hlupoty. Ale nielen za kurky ideme. Ale nielen vypiť sebe ideme. Ale nie srandy, to iba na tribúnu ideme. A co ešte robí na tribúne? Fajči. No, Fajči a pije. no čo čakaj, máme pošli. Ale nie, veď srandy treba. Tu bol Jaro mimochodom osratý, pekne vidno. Chrbátik nám ukazuje, áno. Rušico, no paráda. No, tak ideme, tak čo vám ohlášim na tribúne, chlapci. Tá zatiaľ doby.